Neplánovanú viac ako dvojmesačnú prestávku zažil v tomto roku seriál majstrovstiev Slovenskej republiky pretekov automobilov do vrchu. Stalo sa tak potom, ako sa nepodarilo organizátorovi podujatia na Pezinskej Babe dohodnúť s niektorými štátnymi organizáciami na uzávere tradičnej trate. Stáva sa. Čo je však horšie, s pretekmi na Pezinskej Babe prišlo Slovensko aj o jediné preteky, zaradené do seriálu majstrovstiev Európy pretekov automobilov do vrchu. A to, či sa tento seriál opäť ešte niekedy vráti na Slovensku, je v tomto momente veľkým otáznikom. Nechajme však už úvahy a poďme sa venovať aktuálnym pretekom. Tie sa konali na trati rozprestierajúcej sa medzi obcov Uhrovec a Partizánskym pamätníkom na Jankovom vršku. Tradičná trať, organizátor, ale aj zaradenie súťaže pritiahlo na štart takmer 100 pretekárov zo 6 európskych krajín. Bodaj by aj nie, veď na podujatí pod názvom Summit Finance Race 2011 sa bojovalo nielen v rámci zóny Strednej Európy a zóny historikov, ale aj v rámci domáceho a poľského šampionátu. Navyše tu odštartoval aj náš domáci, novovzniknutý národný pohár pretekov automobilov do vrchu. Už sme si zvykli, že na takmer každých pretekoch automobilov do vrchu s našou kamerou objavíme nejaký viac či menej zaujímavý skvost. Inak tomu nebolo ani na Jankovom vršku. Našu pozornosť upútalo vozidlo Škoda 200 RS. Vozidlo, ktoré bolo vyrobené v celkovom počte iba 3 kusy. Neskôr uzreli svetlo sveta ešte 2 repliky a práve jedna z nich upútala náš pohľad. To auto pozná z mladosti a z pamäti som si ho postavil. Podľa teda dostupných materiálov z internetu, alebo z časopisov, alebo z knih. Alebo fyzicky som si ho bol pozrieť v múzeu. Zohnať do tohto auta originálny motor sa nám zdalo absolútne nemožné. Pán Ondrejka nás však vyviedol z omylu. Je tam motor, čo tam patrí, Škoda 720 OHC, 8 valec, obsah 1800. Uznajte, že takúto krásu, ktorá sa pôvodne zrodila v škodováckych dielňach, len tak hocikedy nevidíte. Oproti vozidlu Škoda 200 RS, ktorá samozrejme chytila za srdce tých skôr narodených, mali diváci možnosť na tunajších pretekoch sledovať aj premiéru vozidla, ktoré taktiež ešte nikdy preteky nejazdilo. Jedným súdobí Hyundai i30, ktorý predstavil Miloš Pokorný. Ako funguje? Na počudovanie to funguje veľmi dobre podvozkovo. Ten motor tam chýba, ten výkon je tam len 1.6 dieselová, takže ten výkon nám veľmi chýba, prevodovka takisto, aj diferenciál, ale na to, že je to sériové autíčko s sériovými jazdnými vlastnosťami, vynikajúce. Poďme však už k samotným pretekom a pozrime sa, čo sa na nich udialo. Počas oboch súťažných dní vládlo na pretekoch slnečné a suché počasie. V sobotu v rámci slovenského šampionátu si body za 5. miesto odviezol Jano Miloň, jazdiaci na Škode Fabia VRC. Neveril som sám tým výsledkom, ako to bolo vyhlásené, tak je to pre mňa prekvapenie, samozrejme. Potvrdila sa len jedna vec, že skúšať, testovať, jazdiť z kola na kolo, rýchlovať. 4. miesto, Bratislavčan Erich Ax a Formula Opel Lotus. Erich však bol sám na seba za svoj výkon nahnevaný. Po prvej jazde to vyzeralo celkom nádejne, bol som druhý. S miernym náskokom chcel som trošku zrýchliť, bol som premotivovaný, pokazil som, čo sa dalo. Martina Kojša trápia v tomto roku problémy s remeňom serva. Raz to funguje, inokedy nie. Okrem už spomínanej poruchy v sobotu bojoval aj s utrhnutým kolesom. Ustrihlo všetky 4 štifty na kolese, ale našťastie až za cieľom. Čiže presne, ak som dobrždel po tej cieľovej rovinke, tak tam sa to utrhlo. V porovnaní so špeciálmi skupiny E1 má Mitsubishi Lancer Evo 9 Petra Jureňu podstatne menší výkon. Peter však jazdí aj preteky zaradené do európskeho seriálu a tak ostáva verný skupine N. Na Jankovom vršku sa mu podarilo v sobotu dojazdiť na 2. mieste medzi jazdcami bojujúcimi o slovenské body. Svoj vlastný rekord som si tu zrýchlil o sekundu. Zmenili sme značku pneumatík, nejaké nastavenie podvozku, takže sa to ukázalo ako správne, tak som rád, že auto funguje. Suchá trať vyhovovala hlavne Andrejovi Krajčimu, ktorý tak dokázal bez problémov preniesť výkon svojej F3000 na asfalt. Samozrejme, z toho bolo jednoznačné víťazstvo. Pretek mi vyšiel podľa plánu, som rád, že sa to podarilo aj napriek tomu, že takmer 2 mesiace sme nesedeli v autách, bola dlhá prestávka. O to som radšej, že to takto vyšlo. V nedeľu sa v podstate situácia opakovala, akurát sa poradie trochu poprehadzovalo a hlavne do vývoja zasiahol Igor Drotár, ktorý obsadil 4. miesto. Pekný výkon, hlavne ak vezmeme v úvahu fakt, že Igor na Jankov vršok dorazil až nad ránom priamo z Rally Žešov. A veľmi sa tomu teším, že mám na to ešte energiu a že nám to ide, vďaka Bohu, veľmi
No, je celkom dobre. Erich, ak si na rozdiel od predchádzajúceho dňa už dal pozor, nič neskazil a odmenou mu bola bronzová priečka. A rovnako Kojšovcom sa podarilo cez nos presvedčiť ich Ford Focus, aby poriadne fungoval a Martinovi tak v nedeľu patrilo striebro. Najvyšší stupienok aj v nedeľu patril Andrejovi Krajčimu. Na štarte druhej ostrej jazdy však rovnako ako mnohí ostatní bojoval s poruchou. Práve pred štartom nám odišiel štarter, takže ma museli roztlačiť. No ale z jazdou a s celým víkendom spokojný? Som veľmi spokojný. Vzhľadom k tomu, že bola dlhá prestávka, tak ozaj veľmi spokojný. Zdá sa, že všetci z pretekov odchádzali, ako aj Andrej povedal, spokojný. Mal rovnaký pocit aj riaditeľ pretekov. Momentálne som spokojný, všetko dobre dopadlo, bez ranení, bez všetkého, pohoda. Super víkend. Seriál majstrovstiev Slovenskej republiky automobilov do vrchu pokračuje už tento víkend na pretekoch v Dobšinej.